Je rokov. Pravda boli. Temerav. Idem do mesta, tam je cibo, sú tam celko dobré bary, bordele a kurvárne. Vítajme sa v Košiciach. Ľudia sú niektorí závisliví na drogách a alkohole. Košice sú fajn, niektorí sú tam feťaci, alebo lupeškáre a podvodníci. Na stanici sú tam veľa bezdomovci, je to taký život v Košiciach. Po meste sú samé iba banky a stavkové kancelárie, automaty, rulety, karty a pičoviny. To sú tie veci, ktoré ja milujem. Som kráľ, som majster, volaj ma Roko, kráľ. Niektorí ľudia sa vedeli vypracovať, zarobiť melóny a nemuseli sa vnúcovať. Spievam pravdu o živote, ľudia robia na milionárskych kokotoch a ojebujú ich práci. Je to na piču taký život. Pravda boli, že je taký život. Ale nie každý môže byť bohatý, musí byť aj takto chudobný. Niekto si myslí, že keď priletí do Ameriky už bude milionár alebo miliardár, no není to tak, musí niečo Amerike ukázať. A keď neukáže, môže nazad letieť na Slovensko. Je to tak v živote, že pravda boli. Milujem hudbu. Ničím ma nebaví, iba hudba je môj život. Come on, everybody, you do please.